Daj sa vedľa mňa. Dobre, Takže čaute, vítam vás pri novom gameplayi na serveri, neviem jak sa volá, asi Čaute. Jožomani. Nie, Morava Craft. Tomato. Nie Tomato. Jaký Tomato? Čo? To odkiaľ si Proste v myslel? Minecrafte sa volá Tomato, ale na YouTube sa volá inak, to ešte. Pozdrav. Share for share. Čus bus. No dobre, to si nevšimáte. Vyťažíme tento dom, ak pôjde. Nejde. Môžeme ísť dakam do keľu. Okay, Máš tak jedlo? nemám, musíme ísť niečo naťažiť. Určite Takže naťažiť. dneska to bude Jedlo len sa taký ťaží. obyčajný gameplay. Taký Budeme náhodno. hrať, možno to bude mať aj pokračovanie, iba možno. Ale fakt, že iba možno. Ináč na púšti väčšinou býva strašne veľa jedla. Lenže ja už nemôžem ani utekať, ani nič, ja Však to ja za prázdny. chvíľu skapnem. Poďme niečo nájsť, niečo nájdenie. Však ja idem. Rýchlosťou svetla. Uveraj. Čakaj, naťažím si nejaké drevo. Až 2, to mi stačí. Počkaj, niečo by tu mohlo byť, nejaká sračka, čo by sme ho zabili. No, není. Čiže kúknem warpy, či to není nejaký warp. Varby jídlo. No také niečo. Herňa, kotel, bla bla bla, les, skrum. Není tam niečo, že hospoda. O, našiel som zo pár pavúkov. Nič také. Škoda. To je na hovno. Našiel som ale pavúka do ruky, a ešte som si aj vyhodil meč. Kde si? Neviem, potom sa portne. Ale ja už nesom na púšti, ja už som na takom peknom biome. Si postavíme dom na tomto biome. Ja som pri džungli. O prasa! Ideme oslavovať chlapi, do šampanské. Počkaj. No, nedalo mi to meso. OK, si tu. Aha, pavúčik. Vyčiu. Mám posledný hlad. Ježiš, asi som si vyhodil meč. Dobrý debil. Oh my gosh, skeleton. Je to, že ten skeleton nehorí. Pritom je na priamom slnku. Není, nad ním je tá blbosť. Není. O, dom na obzore. Ja idem zase na púšť. Na čo? Neviem, tak neviem kam mám ísť. Ani ja som hladný. Mám polku hladu. Je to úplne na nič. Hladujem, za chvíľu ma zabije hlad. Čo už? Žiadne jedlo, žiadne nič. Ospravedlňujem sa za lagy Skypeu, ale to je proste Skype. Je zadarmo, tak je dosť na hovno, to si všimnete. Ne, ale fakt ešte laguje. Mne ne. Neviem, Ja ťa kam mám. počujem normálne. Ešte jo, ja idem na nejaký bar. Oh, fuck. Ja viem. Ne, Au. ja zomrem. Dislike. Ale to na nič není. Ja umrem. Vidí sám. Warp, jaký warp? Do prdele, ja nemám jedlo, ja sa zabijem. Jo, melóny! Ne, to není sú melóny, to sú grass bloky. Sakra. Som možno našiel warp s jedlom. Tak hovor až keď ho nájdeš. Čo? Našiel si? Ne. Však jak inak. A bol tam, že megáček. Akože megáč. Blížim sa do forestu. Naťažím si tu nejaké torče. Tu si to niekto pekne odsvietil. Ty vole. Našiel som portál do pekla. Na spálne? Nie. Niekoho doma. Ale ja aj na spálne. Ježiš.
Nemáme žrádlo. Ani ja, ale stopne sa ti to, keď budeš mať posledných 5. Ja viem, však ja už mám iba 4. A ja 5. Debil skočil zo strechy. Ešte ja postavím nejaký domček taký úplne. Zatiaľ nájdi nejaké jedlo. O, láva. Idem Ešte sa vykúpať. si... Oh my gosh. Oh Ale to my. čo je za lávu? To je nejaká čudná láva, toto. Ty vole, mačka skočila do lávy, chápeš ju? Topná kráva. Neviem, ale ja už mám železo. Ešte aj si spravím čestky. Dám si sem set home a zabijem sa. Spravím si čestky rýchlo. Ježiš, ja mám 2 craftingy. Ja som nevšimol, že už mám jeden. Potom na čo som tam dal tú onu našu vodu. Spravil som čestky. Si mi tu zabíjajú ovcu, takže keď ju zabijú, tak ja si zoberiem jednu vlnu. Super. Tak to si vyrieši. No, už mám vlnu. No, zohnaj 3 aspoň. Ja aspoň Ja jedna ich mám 6. 5 červených. A jednu obyčajnú. Ježiš, ja som si sa nedal set home a išiel som sa zabiť. Ty si debil. To ja chlapče. Kde si teraz? Na Neviem, ale spawne? neriešim. Niečo tam horí, nejaký zombík. Hej. Žiadne prasatá ani nič. Tento server... Jo, jablko! 2! Jo, 3! 3 jablčka mám. Ja máš jablka, ja chcem. Som vo foreste. Ja sa idem zabiť na spawne. Jo, mám ďalšie jablko. Ježiš, ešte raz to musím stopiť. Ďalšie 2 jablka, za chvíľu mám full hunger bar. OK, resume. Jo, ja mám plný život. Jož, I am král. Ja mám plný život a našiel som rotten flash. No a ja už tu mám asi stek železa. Ale Našiel som 1 500 000 oviec a je mi to na hovno. to je tu na mňa. Pretože to nejsú prasatá ani nič. Idem naťažiť troška uhlia. A kde, prosím ťa? Tak ja som v bani. Ty si v bani? Nemáš jedlo asi v bani? Dobré. Ja som sa zabil, už mám plný život. No však ale nemáš ani jedno jedlo. Ja, ale ja tu mám dom, kapeš? Pavúk. Ináč vieš čo je halus, že pavúci sú cez deň slepí. To je halus. Niečo jak ty. No. Počkaj. OK, bitches, takže vyťažíme si... to je lava. By sa aj tam mohol zabiť. Nevadí. OK, vyťažím to tu na troška ešte. To. To si postaviť niekde domček. Budeme bývať v cave. Dobre, ale musí to byť taká sexy cave. Tak je to taká sexy cave, že je tu 300 000 kg železa. OK. Počkaj, len si naťažím nejaké jedlo ešte. A ja idem port. Ja spravíme si toto aj ďalšiu sériu, mňa to neviem, do toho baviť. OK. Sice ja teraz dávam aj 2 série Minecraftu, jednu single player, že toto Však bude. ale keď bude ten tvoj server, henten, tak táto zapadne táto séria, či? Neviem, Však to je iba taký gameplay, to by nemala byť séria, či? tak iba toto dáme ako gameplay a zajtra už pôjdeme na tom mojom serveri. Alebo zajtra si... Jo, ďalšie kravy. Alebo zajtra si nájdeme zase iný server a takto. Či gameplay zo serverov. Nejakých retardovaných. Teraz som vieš ako na akom sexy mieste. Serveri a tam si to budeme rozvíjať a tak. A budeme bývať spolu a ako by sme hrali nejaký server. Hej, že by sme si tam postavili nejaký sexy hrad. Niečo také, jak si ja robím na single player. Ale ne proste hrad.
Taký keď vážne, že je sexy. Či? Neviem. Konečne mám jedlo. Budem mať aj kožu na brnko. Už mám 7. Takže to je super. To sa cení. Našiel som nejaký cave. Ty vole, ale tu je vážne, že 1 000 000 kráv. No ja tu mám ani jedného zombíka, oni čo, tu vykastrovali zombíkov všetky, ale čo? Je to možné. Čo, ty chceš jesť zombíkov? Nie, ale akože to nevidím ani jedného, tu je na tomto servere, ja som nie sú zombíci, ale čo? Ale sú, však si jedného zabil, keď mňa zabíjal. Tak ale v caveoch, neviem, ale tu nič není nikto. Buď rád. Tak ja som rád, ale tak to je trocha čudné. O, čo som to našiel? Tu zhadzujem krávy z oných. Našiel som skeleton spawner. Tak to nevie. Ja som našiel na jednom tekite, oný. Zombíkovský. Ešte ja ho rozbijem. Tak ho rozbij. Koľko si dostal XP? Málo, 4-5. Levelu? Ty vole, ja mám 31 stejkov. Dobre, a teraz by si jeden mohol dať. Dobre, ale ma tam portni. No však to rýchlo. Počkaj. Skoro som sa zabil. Len zabijem ešte tu na jednu kravičku a zbehnem pre tekvice. Hneď som pri tekvicach. Si zatiaľ robím brnenie. A počkaj, ešte tu zabijem ďalšie kravy. Tu ich je úplne 1 000 000. Vieš, ak teraz už sexy vyzerám? Aké máš ironové? No, Král. si odpadol. Tú kamennú výzbroj tu už nechcem. To ti dám. Dobre. Počenžujeme, ty mi dáš jedlo a ja ti dám nejaké tieto vecičky. Dobre. Ty vole, vieš koľko mám stejkov? Vieš koľko mám kože? 29. To bude mať brnko jak. Ňam brnko. Ňam babík. Roztenčíte sa na ty. Poďme, refrén 2. Ne, si deti. Našiel som skeletona. Zabijem ma. Už je dole. Ne, najprv mi dones to jedlo, až potom to nebude. Počkaj, vyťažím tu na tekvice a dávam na teba TPA. TPA. Fail. A daj si robotu. Jakú? Miner? Daj mi one na túto čestku. Aj na 5, nech to tam dám páliť. Job join. Počkaj, ja neviem, jak sa volajú, toto vypisovali v čete, počkaj. Musím dať job v browse. A vypnem si kabel znovu. Hen, jak pekne vyzerám. List. Jobs, list. Šovač, staviteľ. Ježiši. Horník. Komitko je obesuje o iného. Ja neviem písať, ja som tam dal 2 na. To je ešte debil. Ináč, prečo to je taká divná láva? A ty máš takú čudnú lávu? Takú inú? Alebo že by to bolo tým texture packom, ktorý sa mi nainštaloval na začiatku. Daj mi povolenie na tých čestiek. Nech dám aj upiec 54 stejkov. Víš, že som tam dal C. Inteligent. Oj. Sa to robí něco priváte, jak sa to robí? Modify, C modify. Modify.
som si to Neviem, či pomýlil. Cčko, ale tak neviem, no. Áno, či modify, ale neviem, kde má byť Mekej. No po F je tvrdé iba. Iba tam je tvrdé. Všade je meké. No to presne opačne, ja. Inteligent. No máš to. OK. Čakaj, idem to tam dať. No nečeruj mi železo. Nečeruj mi železo. Ale aj tunak mi daj. Ty si mi nikde nedal. Dal? Nedal. Ježiš, ja som dal na tomato. Ty si debil. Aha, železo. No, skús to teraz. Až jedno železo mám. Ešte tu bolo na tebou, keby by si všimol. Dobre. Dám to tam piecť. Daj mi jedno. Čo? To prvé, čo sa upeče, mi daj. Chod, tak si chod zobrať. Vidím. Peč sa, už je jedno upečené. Mňam. Ešte jedno. Ale že mňam. Je ďalšie želiesko. Sexy. Potrebujem plný. Ok, už sa mi dobíja heal. Čo je dnes? Pondelok či útorok? Pondelok. Ešte že? Ideme tu poťažiť trocha to železo. Ja si ťažím uhlie. Fíha, našiel som nejakú úplne veľkú prehlbinu. Sexy. Oh my gosh, čo tu je? Ty kde si? Neviem, tu je nejaké veľa ľudí. Idem za tebou. Počkaj, tu mám nejaké železo. Si mal tak veľa železa, že si mohol spraviť ony. Počkaj, ja som si tam nedal ony, set home. Ja som debil. Ježiš, ja som zase vyhodil kompas. Nevadí, potom si ho tam dáš teraz prehľadať dani. Idem si ho tam dať teraz. Tak choď. Už som tu. Tak, pekne set home. A to tu ešte poťahnem trocha do... A poťažaj kolu trocha, nech si spravíme fakle. Bo keď natáčaš bez faklí, tak napríklad ti to vidíš, ale... Ja viem, že tam je tma. Čakaj, spravím ďalší furnace. Ja už sa budem snažiť dávať fakle, len doteraz som nemohol, lebo som nemal. Dobre, mám ďalší furnace, dám ti na ňo... Daj to, prosím ťa, daj. Zober z tej čestky veľa dreva a doj to prvá, prosím ťa, jeden strák mi zoberete. Daj to prvá, prosím. Čakaj, len si dám opäť železo. Dones mi prosím ťa strák rozpracovaného. Veď ja som priamo čiarou pod tebou. TPA. Fail. Ale neber mi tu železo, please. Jedno som si zobral. Ja mám nejaké torče. Ja mám dosť. Ja mám teraz tak. Si spravil. Aby tento to bude pozerať diváci, aby to videli, lebo potom je to tak debilne vidno. Ja som dobrý debil, ja som sa podkopával za mnou. Do železa. No, ja idem sem. Faklu. Si dám faklu hneď vedľa, Okej, troška to tu ešte potožíme. Aha, redstone. Koľko máš železa? Pri sebe mám teraz 12 a peče sa mi 12. Ja už mám aj brnko, aj komplet výstroj a pri sebe mám brnko 15. Počkaj, musím si zobrať svoje nejaké stejky. Ja som ti čarol 3. Odložím si nejaké veci. Ale toto mám preplnené. Ježiši, teraz som spadol do hlavy. Už mám 9 XP. Fíha, ja 5.
Mám aj Minecraft. TPA. Fail. Ježiš. Mám Príjmi to, 3. prosím ťa. Ja som v lave. Ja idem lomiť kohome akorát. Ježiš. Sorry, ja iba vyťažím jedno železo, čo tu vidím a idem už domov. To je tu sama lava, keď som riskoval. Ja idem hľadať nejaké nové cestičky. Okay, I am back. Než máme ešte 5 minút. Jak vieš? Kurna, je tu nejako sa tu trošku zalagovali. Tu budem osvetľovačery. Ešte mi to laglo. Toč. Ale nie Skype, ale Minecraft. Nie, dobré. Oh my gosh, ja horím. Obdržal si novú úroveň v práci horník. Ja nevypísal. Ne. Potrebujem sa niekam normálne dostať. Niekam, kde je niečo normálne. Super, sadol. Ťaží. Ja už mám 26 železa, 20, Fuck, creeper. 30. Ešte, že tu je anti-creeper. Ináč idem za tebou. Kde? Za chvíľu som pri tebe možno. To je taká veľká diera, nezvrť sa tam. To je dobré veľa železa, ty kokos. Dobrý case našiel. A dobre veľa uhlia a lávy. A baba by to nemusela byť. Ja nemám oné cobblestone. Ja mám. To musím len tak ťažiť cobblestone, aby som sa mal kade vykopal s čím. Dúfam, že mi nezavolá niekto na Skype, lebo ja som si zabudol vypnúť. Ale to nevadí. Čauko. Ešte mám 2 minúty. Á! Moje železo. Moje želiežko. Bičiu. To je koniec. Čo je koniec? Ty Ty? píšu, počkaj, dám si nerušiť. Prepačte, ale toto je úplne priplat. Ja idem hore na ty. Však ja už idem home, tak to máš rýchlejšie. Pozriem si, aké mám upečené želiesko. 24 železa. Teda ja si myslím, že tam ešte idem. Idem aj jahou. Spravím si krompáčik. Jak veľa hrádla tu máme. Aleže, úplne veľa. Myslím, koľko torčiek som spravil. A na koľko mám ironu? 48. Jasné. Áno, pozri sa hen. Pekne. Počkaj, ja si... Mám počíť iron, ale nemíňa, že hej. Hej, ja si spravím meč. Tam je ináč 6 ešte iron, či zober si tam ešte 5 iron. Teraz si spravím. Ja ti zase zoberiem troška jedno. Sorry, Čo robíš? to bola iba gula, ježiš, iba tak sa to vrátim. Také nezavadí. OK, takže Počkajte, musím ukázať najskôr svoje... Za túto práci ste dostali 5,55. Čo? Za túto práci 5,55 ste dostali 5 minúty? The hell? nechápem, to je jedno. Ja nechápem. Takže ďakujem, že ste si pozreli Počkaj. Moje úžasné
Počkaj, kde mám tu? Ja som si odložil lopatu. Tu je No to mám. je jedno, takže ďakujem, že ste si pozreli náš gameplay. Možno bude zajtra ďalší. Dneska musím ešte uploadnúť a to je všetko. Dajte like a koment, ak sa vám to páčilo a Čauko. koment. Čauko. Ahojte všetci! Ahoj, čau.